čím chceš upáliť, alebo nás troch? Ako, ja som nechcel vlastne vás upáliť, akože ľudí, Dominik, ale to, čo je vo vás, vieš, akože to zlo. Čo je v nás? Aké zlo? Čo bolo zlo? Čím sme ti ublížili, keď si bol farmár? Čím? Také oplňovanie, vieš, že proste ty si luskneš prstom a ja musím hneď pribehnúť k vám. Nemusíš, Dominik. Ja som ustala. Porozmýšľaj, ku komu pribehuješ. No mňa to trápilo stále, čo mi povedal tedy Dominik od tej dolovej stodoly, ako to mi ležalo neskutočne v dávutku. Domčo, keď mi dáš facku, zdesie mu skôr, ako to, čo si povedal o tých troch bábikách. Ale to fakt, je z tohto, to teraz mi ako ťažko sedíš v autku. Jako to teraz fakt, ty že mrzí, že povedať, som vlastne dal. Dobré názory. Jako mohol som tam dať, že vlastne ja, že sa mám nejako zmeniť. Ale to, čo si zatiaľ studol v tej... Dôlovej stodole, ďakujem. Ako... sa ma dotklo neskutočne. Ja vám ešte poviem, kde ste sa vy nepochopili. U vás vznikol ešte taký problém, že Dominik nechcel páliť osoby, ale chcel páliť to, čo medzi vami bolo. A vy ste to zobrali hneď na seba, že vás chce upáliť. A to bolo ale práve preto sme čakali od neho, že príde za nami a si ale to počúva, nejako vydiskutujeme. Vy ste sa úplne uzavreli voči sebe, alebo on voči vám, tak... Ale ten mi práve preto čakal, že príde za nami. Asi to nejak vydiskutujeme, že si sadneme boko. Ja som ti dal priestor, Dominika, že teraz sedíme, že som normálne vydiskutujeme, ale on neprišiel. Máš čas. Škreba to. Ja viem. Prestaňte, už nepláčte, Kriste, pane. Tak sa objímte. Objímte sa, prosím vás. Myslím, že to je úprimné, že proste... Ja viem, Táňa. Ja to možno viem viac preklknúť ako on. To už jeho, farma je tvrdá. Táňa je tvrdá. Objímte sa, pane. Táňa! Poďte von a povedz si to, chlapi. To je krásne. Prežíva to vás. Pôjde. Tak otec so synom, vieš? Ja ešte tak mi to povedal. Keby si bol tak sa nem na teba. Ale mám ťa rád. A ja sa rád ešte raz. Moji nie je pravda. Nezal som to fakt, tak to spravíš. Viem, ale to ma zabilo ozaj. Fakt. Ďakujem.